Láska, odkiaľ ťa Bože ľudia berú. Poslanie Panny Márie prihovárať sa za ľudí a prihovárať sa ľuďom a dotýkať sa preniknutí. V láske afinitou, duchovnou láskou pomaly, ale isto len aby harmonizovala zlé vzťahy a zlých ľudí menila na dobrých salamovou metódou. Presne tak ako mňa. Pamätáš sa na mňa, Panna Mária, tvoja neskrotná Nikola. Skrotila si rebela z mesta Bojnice, nasoškali na cezla služobnice Panny Márie, hlas služobnica Pána, králice míra. Prilákala si ho ako divokého mustanga, nepokojného, nervózneho, salamovou metódou, cukrom duchovnej lásky to opojenie. Cez afinitiu preniknutím do môjho srdca, salam alejkum, Matka Božia alejkum, salam. Nikola, prišla tvoja jara a nájdete všetci a milosťu Boga, ak príjmete lásku od Panny Márie a neolutujete ten okamih, že kráľovná ľudských srdc dokáže robiť vesmírne divy kvantových neobmedzených možností, lebo u Boha lásky v jeho očiach nič nie je nemožné. Ale sny o Bohu tam hranice v duchovnej láske štetické len začínajú, lebo nepozná konca v láske a v milostiach cez Murphyho zákony. Veď hviezda morská, morning star on the space, Virgin Mary, prosím ťa odvráť, čo je skazené a naprav, čo je skrivené. Odvráť tragické osudy ľudí, salve Regina ľudských srdc, podľa ich melódie srdca. Si taká vznešená, Panna Mária, že sám Hospodinov Otec, ten, ktorý je veľmi obrovský a mocný ako sám Boh, si Pannu Máriu vyberie, veď Boh a Pán chcú spasiť každého aj vo vesmíre. Amen, amen, amen. Našli ste milostiu Boga. Amen, amen, amen. Nech sa stane Božia vôľa, nech každému príde jeho jara. Presne ako u Nicholy Švecovej z mesta Bojnice.